Ahojte stávkári, psychológia sa nám vo svete športu udomácňuje stále viac a výnimkou nie je ani futbal. Práve v letnom prestupovom období sledujeme rôzne základné psychologické hry. Futbaloví manažéri či kluby sa snažia získať hráčov, ktorých vlastne ani nepotrebujú len preto, aby sedeli na lavičke a nezískala ich konkurencia. Ponúkajú obrovské prestupové sumy za hráčov, aby ukázali, že práve oni sú pánom rybníka a budú v nasledujúcej sezóne tvrdiť muziku. Všetci s napätím sledujeme, ako to dopadne s Neymarom či s Kylianom Mbappém. Psychológia sa však predovšetkým týka jednotlivca a vplyvu okolia na jeho psychiku. A futbalisti veru nie sú žiadne stroje a musia čeliť rôznym tlakom, či už je to ich tréner, ich rodina, futbalový klub, fanúšikovia alebo médiá. Pomáhajú sa im s tým vysporiadať mentálni tréneri, ktorých počet neustále narastá. Preto, aby sa tlak na futbalistov zmiernil čo najviac, prichádza novinka, ktorá sa volá ABBA. Nie je to švédska hudobná skupina, ako by ste si mnohí mysleli, je to novinka, ktorú predstavili UEFA a FIFA na majstrovstvách sveta do 17 rokov či na ženskom šampionáte a týka sa penaltového rozstrelu. Pri súčasnom systéme, kde sa mužstvá striedajú po jednom hráčovi medzi sebou, teda v systéme AB sa ukázalo, že až v 60% prípadov vyhrá tým, ktorý začína penaltový rozstrel, pretože to druhé mužstvo je neustále v pozícii toho, kto musí dobiehať náskok a to má neblahý vplyv na psychiku futbalistov. Preto sa objavila novinka ABBA. V praxi to znamená tak, že hráči jedného tímu sa budú striedať v dvojiciach až do bodu, kým sa tento penaltový rozstrel nerozhodne. Či a aké výsledky prinesie tento nový model je ťažké povedať v tejto chvíli, keďže sa kopalo týmto systémom 4 či 5 takýchto rozstrelov. Uvidíme do budúcnosti, jedno je však isté, futbaloví fanúšikovia sú poriadne zmetení a to futbalu na popularite nepridáva. UEFA a FIFA zároveň prichádzajú aj s ďalšími novinkami, ktoré by sa mali v budúcnosti testovať. Akákoľvek zmena pravidiel komplikuje situáciu futbalu ako najpopulárnejšieho športu na svete, niektoré novinky však majú svoje opodstatnenie. Napríklad na nedávno skončenom pohári konfederácií sa testovala novinka, len kapitán mužstva mohol diskutovať s rozhodcom o jeho rozhodnutiach a reklamovať a vyžadovať si vysvetlenia. Toto pravidlo by mohlo mať svoje opodstatnenie, mohlo by tak skrátiť diskusie, ktoré častokrát sprevádzajú futbalové stretnutia. Ďalšou novinkou, ktorú by futbaloví funkcionári chceli otestovať, je striedanie, ktoré by sa nekonalo už pri stredovej čiare, ale futbalista by odchádzal z ihriska v najbližšom mieste k postrannej čiare, čo by jednoznačne skrátilo zdržiavanie hry pri striedaniach v závere zápasov. V kategórii oveľa kontroverznejšie testy sa nachádza skrátenie jedného polčasu zo 45 minút na 30 minút čistého času, či zmena spôsobu kopania penalt či rohových kopov. Uvidíme, kam sa svet futbalu posunie v najbližšom období, jedno je však isté, popularite mu to zrejme už nepridá, pretože čo môže byť populárnejšie ako najpopulárnejší šport na svete?